Slovakia Ring je veľmi pekný a veľmi ťažký okruh, taká výzva pre všetkých. Ostatné okruhy v Európe mám prakticky zjazdené, tak toto je taká novinka, tak sa na ňa veľmi teším. Riskujem, ale keď treba, tak riskujem, ale v čom najviac, co sa dá povedať? Myslím, že v živote, vo vzťahoch. Takže ste tu ako podpora. Aby som navštívil svojho kamaráta. Aké v súkromnom živote preferujete rýchle autá alebo krásne ženy? Aj. Slovakie Ring sa stane obľúbeným miestom tu na Slovensku alebo aj medzinárodne? Medzinárodne určite áno, pretože je to na takej svetovej úrovni tu urobené a skutočne po všetkých stránkach na absolútnu jednotku s hviezdičkou. Koľko máte prihlásených jazdcov a tímov na dnešné preteky? Aktuálne máme zaregistrovaných 160 jazdcov. To znamená, že keď by sme mali hovoriť o účasti, tak na to, že tento 33. ročník sa prvýkrát deje na Slovakia Ringu, je to naozaj veľmi dobrá účasť. Hovoria o trati, že je zároveň rýchla, zároveň technická, ale vyzdvihujú jej vysokú bezpečnosť. Maybe it's the things you make me do. Slovakia Ring okrem možností jazdenia, okrem trate, ktorú teda máme možnosť aj dneska vidieť naplno využitú, ponúka viacero ďalších možností využitia, či už kongresových priestorov, spoločenských priestorov. Nedá mi nespomenúť našu autopožičovňu, ktorú máme, ktorá vlastne slúži aj pre záujemcov, pre ľudí, pre jazdcov, ktorí nemajú a nevlastnia športové vozidlo a naozaj ten zážitok je omnoho lepší, ako keby jazdili na svojom vlastnom vozidle. Samozrejme ponúkame aj možnosť na vlastnom aute, respektíve ponúkame race taxi, čo je jazda s profesionálnym jazdcom v originál športovom vozidle. Jmenuji se Rudolf Želinský z Greyhound Star Motor Racing a pozdravujem všetkých divákov Fashion TV. Ferrari to je život, to je vášeň. Souvisí s tím nejenom jako auto samotné, ale všechno, co s tím souvisí, od oblečení, prožitku, zážitku, všeho, co je kolem dokola. Ahoj, jsem Dan Želinský z týmu Greyhound Star Motor Racing a zdravím diváky české a slovenské Fashion TV. Já jezdím profesionálně od 18 let. Začínal jsem v amatérských závodech, vlastně ještě amatérské závody vytrvalosti. Pak jsem přestoupil další rok do Mezinárodního mistrovství České republiky, kde jsem závodil na BMW 1. A minulý rok jsem vlastně jezdil celou sezónu za tým Manx a tento rok jezdím tady u Greyhound Star Motor Racing.